Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takáto nádherná biela Škoda Octavia kombi vo výbave Style so spoľahlivým 2-litrovým naftovým motorom o výkone 110 kW. Vozidlo má taktiež aj pohon 4x4. Bolo vyrobené v roku 2023. Momentálne má najazdených 110 000 km. Vozidlo je na takýchto krásnych 19 elektrónoch s čiernymi doplnkami, Matrix svetlomety, panoramatické otvárateľné strešné okno. Vozidlo je v podstate v plnej výbave, adaptívny tempomat, head-up display, predné sedačky sú elektrické a pamäťové, takýmto športovejším podtónom, celotextilné. Vozidlo má taktiež aj lepší zvuk, má kanton, reproduktory, elektricky ovládateľný kufor. Vozidlo má samozrejme aj vyhrievaný volant, jazdné režimy, plno asistentov, cúvaciu kameru. Čo sa týka zadnej časti vozidla, takisto veľmi priestranné, športovejšie ladené sedačky, celotextilné. Strešné okno funguje bez problémov. Tu máme ovládanie. Môžeme ho zavrieť. Ako môžete počuť, tak okno vôbec nevrzgá, nepíska, ide bez problémov. Kufor vozidla je takisto elektricky ovládateľný. V kufri môžeme vidieť takýto vymedzovač do batožinového priestoru, povinnú výbavu, dvojité dno, pod ktorým sa nachádza ešte ďalšie príslušenstvo do kufra vozidla. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars. V prípade záujmu vám vieme vybaviť na tomto vozidle aj financovanie či poistenie a cena tohto vozidla je momentálne 23 500 eur.